Užívali si chute dávneho baroka uprostred leta v 21. storočí. V kaštieli v Tomášove sa zišli desiatky hostí, aby sa zúčastnili na špeciálnej ochutnávke barokových jedál z kuchyne prvotriedných majstrov. Chceli by ste večerať ako králi? Na to nemusíte mať ani modrú krv. Niekoľko chodovú večeru si môže vychutnať každý. Poriadame tu aj tematizované večere. Sú to večere zamerané na históriu a preto máme názov História na tanieri. Si užili desiatky prominentných hostí na čele s hercom Ivanom Vojtekom a jeho manželkou. Pochutnávali si na studenom a teplom predjedle, polievke z bažanta, telacej sviečkovej a famóznom dezerte. Súčasťou každého chodu boli kvalitné slovenské vína. Menu bolo zostavené v barokovom štýle. Tie porcie nie sú veľké, nikdy neboli veľké porcie, pretože človek vtedy nemal potrebu sa nahltať, hej, ale vychutnať si tie chvíle života, kedy prijíma potravu. A o to radšej potom išiel podávať nejaké výkony, hej, či už pracovné, či už akékoľvek. Známy herec a labužník si vychutnal všetky chody barokovej večere. Našiel medzi nimi aj svojho favorita. Tá telacia sviečková, predsa len, ja už k tomu nepotrebujem prílohy žiadne, hej, možno trošku tej zeleninky, ale samo o sebe. Tá telacinka bola úžasná, bola fantastická. Celý tematický večer sa odohral vo veľmi príjemnom prostredí, ktoré pripomínalo dávne veľkolepé časy princov, princezien a kráľov. Kaštieľ v Tomášove je totiž citlivo zrekonštruovaný so zachovanými maľbami na stenách. Kedysi slúžil na prevýchovu problémovej mládeže a dnes je jediným art decor hotelom na Slovensku. Televízia, joj.